Chci som nefarbil preto, lebo chcela zmeniť farbu na svetlejšiu a mala dosť zničené lásky, tak som jej odporučil kypekovú kúru. Následne som jej upravil strih a vyfúkal do hladka. Drobná žienka, ktorá bola vážne nevýrazná, ale nakoniec sa podarilo tým, že má takisto peknú sumernú tvár, síce trošku chučia, ale zvýraznili sme lícne kosti, očka a hlavne obočie sa tam najviac dorábalo, to dotvára celej tvári taký celistvý obraz. Som išla, mala som trochu obavy, že tou mojou malou postavou a mojimi veľkými vlasmi, že čo vlastne sa bude dať spraviť teda. No a som v nemom úžase, sú šikovní a ďakujem im všetkým, pretože sa im podarilo niečo nemožné, dá sa povedať, a slovami sa to nedá ani opísať, aký to je neopísateľne úžasný zážitok.